noci. Za takovou chvíli bych žádnou story nesky. Bylo to hned pár dní, pár nocí, pár slov podevřelo pár očí. Yes, máme tu dobrý beat. Nebudeme si to repovať, ale budeme mať ďalší vstup, pretože máme veľa noviniek a veľa stariniek. Zahrali sme si nejaké klasičky a zahrali sme si nejaké novšie veci. Som rád, že ste sa trošku rozbehli a píšete si. Každopádne dneska bohužiaľ budeme musieť končiť trošičku skorej, lebo musíme nejaké veci ešte prichystať. Takže zatiaľ si dáme jednu novinôčku, to konkrétne new video, ktoré nám posiela Juicy J. Juicy J nám posiela nové video, ktoré sa volá Ice. Na fite nikto iný než Future a A$AP Ferg. Myslím, že vec je celkom podarené, nie je to úplne to, čo sa mne páči, ale dajte si to vy. Čakal som, že Juicy J dá niečo trošku iné. Každopádne myslím si, že po klipe, ktorý vyšiel minule, čiže Love, to naozaj nie je vôbec zle. Takže čekujte na našej stránke Hybu.